Od začiatku roka na internete vidím len rok 2026 je nový rok 2016. Akože ja vás chápem, veď sme vtedy mali fidget spinnery, segwaye, Pokémon Go. Na Instagrame boli všetky storky a posty v Rio filtri. Tam všetci vtedy debovali. Hudba, ja si neviem predstaviť, že inú hudbu, ktorá by viac vystihovala daný rok, jak hudba z roku 2016. To isté aj moda. A najviac podstatné boli YouTubeové videá. Inak, keď sme pri tých videách, tak ja som strašne chcel robiť YouTubeové videjka. A už sa odhodlávam strašne dlho a som to napísal môjmu dobre známemu vzoru z detstva, Explovi. A viete, čo mi on napísal? Že už by som mal dávno vlogovať a zo mňa furt kokot. Peter, vieš, čo ti na to poviem? OK, to fakt nebylo čistý, bro, sudí, pískej to. Mindej ten beat, bro, mám to dřív než kopnú to. Pamätáte si na to, že keď všetci v tých rokoch 2016 mali všetko také podsvietené, tak presne kvôli tomu som si ja kúpil vianočné svetielka. Ja viem, že Vianoce boli pomaly 5 mesiacom, ale včera som bol, že v Tesku a tak sa to na mňa milo pozeralo. Vlastne ono sa to na mňa nepozeralo milo, ale ja som prišiel za predavačkou a viete, aká je bola prvá reakcia? Bože, môžeš dať s tebou fotku? No, presne taká reakcia nebola. Skôr bola taká, že čo vlastne od nej chcem, lebo však čajka je v robote, tak prečo by mala robiť? Deti moje v roku 2016 Airpody neboli, ani že bezdrátové slúchadlá. Boli pekné slúchadlá s kablíkom. A keď ste chceli počúvať hudbu, tak ste každýkrát museli robiť, že toto. Jak ja teraz robím s tými svetielkami. Ja to fakt neviem rozmotať. Aha, už tomu chápem. To je jedna dlhá čiara, biela, v ktorej sú viaceré biele čiary. Akože lanko. No, ozývam sa asi po pol hodine a odtrhol som svetielko. A ja som prišiel o 8 €. Ale mám plán. Ja keď som sa sťahoval zo starého bytu, tak som si zobral LED pásik, čo som mal na zemi, 2 metre a mohol by sa hodiť úplne tam hore, na tú stupačku. A toto tu sa mi zamotať nemôže podariť, pretože toto je celkom malé. That's what she said. Pokus číslo 2, LED pásik. Vidíte? Tu je ešte zbytok svetielka. Ináč, objav roka 2026, ja neviem nič robiť so svetielkami. Všetko som poupratoval, myslím si, že to má taký vibe 16-kový. Každopádne naspäť ku podstate tohto videa. Ja som od roku 2016 chcel robiť nejaké videá na internet, pretože ja som z generácie detí, ktorá vyrastala, tej prvej generácie, ktorá vyrastala na týchto internetových ľuďoch. No a ja som mal aj taký jeden výstrelok, kedy som vlastne niečo natočil, ale vtedy som mal 13 rokov, maximálne 14. Ja už si moc nepamätám, že čo to bolo za video, ale ja si pamätám iba ten pocit, ako ma to bavilo točiť. Že proste celý tento kreatívny proces. Bolo to dosť podobné videám, aké robím teraz. Nie na YouTube, ale na Instagrame a TikToku. No ale kde je problém, že ja som s tým vlastne prestal, už keď som mal 13 rokov a už v tej dobe som vedel, že chcem také niečo robiť. No problém bol ten, že tie videá našli moji rodičia a mi to zakázali robiť. Lebo mi povedali, že sa budem živiť v živote normálne a nie ako youtuber. No a ja ako 13-ročné dieťa som samozrejme poslúchol. A tak postupne roky plynuli a zo mňa už nebolo dieťa. Už som nemal 13 rokov a na celý tento taký detský sen som zabudol. Lebo mi bolo doma povedané, že sa budem živiť normálne. A samozrejme som zmaturoval, dokončil strednú a išiel na vysokú školu. Lebo takto rodičia chceli. No a hádaj čo, bol som na vysokej škole, mal som 19 alebo 20 rokov a zrazu som nebol pod drobnohľadom rodičov, tak som začal rozmýšľať, že čo vlastne chcem od života. Lebo vysoká škola, ktorú som študoval, ma bavila, ale ja som vo vnútri vedel, že keď ju doštudujem, tak ja to veľmi nechcem robiť, to čo študujem. A v hlave som mal stále myšlienku, že jediná vec, ktorá by ma v živote naplňala, je robenie videí. A vtedy, keď som bol na tej výške, tak som to vlastne mohol konečne robiť, lebo som nebol doma. No a tak som si stiahol TikTok a začal robiť videjka. A teraz sme tu o 3 roky neskôr, kedy mám znova rovnakú dilemu, pretože TikTok a Instagram mi za prvé nestačí a za druhé tak či tak som chcel byť od malej youtuber. No a teraz prišla otázka, ako vlastne robiť v živote to, čo som vždycky chcel. A teraz sa trošku zahrám na Caseyho Neistata, ktorého som pozeral, keď som mal 15-16 rokov. A v jednom videjku povedal strašne peknú vec. Že toto si ty a toto sú veci, ktoré si vždycky chcel. A teraz ako sa dostaneš z tohto sem? No úplne jednoducho a to tak, že začne. A v zatvorke tu mám, že robiť. Pretože my podvedome všetci vieme, čo máme robiť, aby sme sa dostali z tohto bodu sem. Ale strašne málo ľudí to začne praktizovať. A obzvlášť v dnešnej generácii. Pretože my sme strašne lenivá generácia a strašne ľahko rozptylovaná generácia. A ja si osobne myslím, že u nás ako u mladých ľudí je v dnešnej dobe strašne jednoduché sa dostať z tohto bodu sem. Pretože poprvé máme umelú inteligenciu, ktorá ti vie so všetkým pomôcť. Keď nevieš, tak sa môžeš iba spýtať. A po druhé, žijeme v takej dobe, kedy už skoro všetko bolo niekým vytvorené. Čiže sa stačí iba niečím inšpirovať. A ono to je ešte strašne pekné, pretože táto cesta je napríklad, keď to budem robiť kontinuálne, možno že proces 2-3 rokov. Za tento celý proces, a tu máme rovno, že aj 3 časti, že tam máme že rozdelené,
Môžem kľudne prísť v tomto bode na nejakú úplne inú myšlienku a ťahať to úplne inde. Alebo napríklad v tomto bode môžem niekoho stretnúť len kvôli týmto videám a spoločne to budeme ťahať úplne niekde inde. Čiže na toto sa aktuálne veľmi teším, ale trošku aj obávam. Ale raz som počul taký jeden pekný quote, myšlienku, aby sme boli že zo slovenštiny, že veci, z ktorých máš strach, sú presne tie veci, ktoré by si mal v živote robiť, aby ťa dostali na to určité miesto. No a ja mám taký podvedomý strach stále z točenia YouTubeových videí, lebo to je asi z detstva, že mi to bolo vždycky zakazované, ale bez toho, aby som to nezačal robiť, tak sa nemôžem dostať sem. Takže presne preto som sa dneska 8.1.2026 rozhodol robiť YouTubeové videá. No a ešte sa mi viete, čo strašne páči? Že jak všetci spomínajú na ten rok 2016, jak na nejaký prelomový rok v ich živote, že vtedy bolo všetko pekné. Partia, to je len z jedného dôvodu a to je ten, že s vami mierne lomcuje nostalgia. A ja som toho názoru, že nostalgia dosť často zabíja. A vždycky to je tak, že keď sme boli mladší, tak sme mali menej problémov. Preto si aj všetci myslíme, že rok 2016 je taký úžasný, lebo väčšina z nás, generácie Z, sme boli deti. A zrazu všetci dospievame a začíname mať dospelácké problémy, tak sa z nostalgie chceme vraciať do roku 2016. A mňa táto myšlienka strašne fascinuje, pretože čo ak mňa teraz pozerajú deti, také staré, keď sme my mali 14-15, čo aj pravdepodobne ma pozerajú. A mne prišla taká myšlienka, že prečo tým deťom to ich dospievanie neskrášli. Jak nám ho skrášlili vtedajší youtuberi. Akože ja ešte neviem, ako budem tieto videá ťahať, ale jediné čo viem je to, že ich chcem ťahať. Ináč to sa nejak aj zdraví ešte na YouTube. Akože neviem či hej, ale náš cieľ do budúcna je to, že vymyslieť pozdrav a odzdrav. Takže asi serus.